hádam aj s synom. Budem volať. Chcem s ním hovoriť o sebe. Nerozumiem vám. Ustanovil ste ma ako sudcom. Chcem byť spravodlivý. Nech vám. 2000, 10 000 hraníc. Výborné. O hodinu prezentujeme môj posol. Obotážu sumu, na ktorej sme sa dobrovoľne dohodli. Ale jak na opláš? V hlave. Áno, začína káva. V hlave máte vlád. Ste bystrý. Kto dobil Kamčatku ako prvý? No? Kozák, pochopiteľ. No vidíte. A kto je tu? Po svete najposledný. Tak ty nevieš? Museli veľké prevahku vykonať, či sa mu podarilo dostať milosť. Viete o niečom inom vám poviem zrada? Našou krvou slobodu vykúpil. Čisté haklo, životy teraz nezáleží. Nemôžem už ďalej mlčať. Stepanov vidím Horiča, ale on sám Dravcovský koná. Čo? Ty? Chcem povedať iba to, čo si odo mňa žiada. Čo ma chceš ty odstranuješ? Boha, keby sa nám oče podarilo. Zabil by som ťa, Žeďosť. Zabil. Nevetávam meno. Svinia! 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 Nenávidím. Teraz som prišla k tomu. Tak mi teda povedz, prečo? Prečo sa na mňa tak pozeráš? Viem, je to do mňa nakonústeno, ale moja komoda. Niečo ti musím ešte povedať. Nehovorím. Najti slúbujem, budem sa vzdelávať. Trpezlivo sa budem učiť všetkému a ty? Moju krutosť! Otec, prosím, završte svoju zlobu. Ja viem, prečo ste sa mnou žiadal Horicové zavrhnutie. Mne nevinný. Nevinný vrátci! Nie! Stále! Svojimi hlavami mi určite sami, že vám neujde! Posledne sa mnou postaráva sa do ohrody. Milosť, ja ho nastavujem, ale prosím, nezabíjajte ho. Prstom s tými prostústami! Ale si neuvedomuješ, že ty nevíš iba šest, ale vyplatí! A to, že ty mi toho Ivana Petroviča! Konečne! Prepáčte mi za sladecko ve vašom záhrode, ale vy ste správili prístavu. Počkajte s tým. Apanácia! Zvlášť by som chcel poďakovať milým dámam, lebo dneska je ich sviatok najkrajšej, jemnejšej a nechutnejšej polovici ľudstva. Poďakovať vám, tomu Krakušovi, ktorý tam sedí, ktorý nevidí, za to, že ste si našli cestu k nám na Kopanice, že vrchové krajine a všetky tieto ostatné malé množce, ktoré sú na týchto našich plavokách, môžeme odprezentovať aj všetko pekné.